Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. V Evanjeliu podľa Lukáša v 10. kapitole je napísané, ako teda Pán Ježiš, on ešte predtým vyslal svojich učeníkov, ten širší kruh učeníkov, aby teda uzdravovali, aby činili rôzne divy. A oni sa vrátili s radosťou a hovorili, Pane, v Tvojom mene sa nám podávajú aj zlí duchovia. On im povedal, videl som Satana padať z neba ako blesk. Dal som vám moc šliapať po hadoch a škorpiónoch i nad všetkou mocou nepriateľa. Nič vám neuškodí, no neradujte sa z toho, že sa vám podávajú duchovia, ale radujte sa z toho, že vaše mená sú zapísané v nebi. Prečo Pán Ježiš reagoval takýmto spôsobom? Prečo sa neradoval z toho, z čoho sa radovali jeho učeníci tak veľmi? Mám dojem, že tu treba trošku opatrne čítať to, neradujte sa z toho, že sa vám podávajú duchovia. Ja by som to nečítal, že tam je zákaz radovať sa. Skôr by som povedal, že v porovnaní s tým, že máte večný život, lebo to zapísané mená v nebesiach, znamená, že mám istotu, že som prijatý u Boha a že mám to, čo Biblia nazýva spásu. Takže tam v tom porovnaní je, že neradujte sa z toho, ale z tamtoho, lebo nemyslím si, že Ježiš nejakým spôsobom by bol sa nejako mračil na to, hej, hneval, že teda radujú sa z toho. Takže to by som povedal, že z toho vyplýva skôr z porovnania. Prečo ich varoval pred touto radosťou? Ja mám dojem, že tam je niekoľko zase možností alebo súčasne pôsobiacich faktorov. Prvý je, že ak sa príliš tešíme z úspechu a sústredíme sa na úspech, tak v momente, keď príde úspech, naša radosť je v háji. Tak ľudovo poviem. Naša radosť ako kresťanov by nemala byť úplne závislá na tom, či máme alebo nemáme úspech v kresťanskej práci. Učeníci tu mali veľký úspech, no ale keď Ježiš bol ukrižovaný a potom neskôr, keď vstal z mŕtvych a zvestovali, tak už nemali až taký úspech. Zo začiatku v Jeruzaleme mali úspech, potom ich prenasledovali. Tradícia hovorí, že všetci až na Jána zomreli násilnou smrťou. Takže to je prvá vec, že naša hlboká radosť o spásy má vždy prameniť z toho, že máme hlboký vzťah s Bohom a istotu večného života. Úspech a neúspech je postranná vec. Druhá vec je, že tá radosť z večnosti je znamenie, že máme bezpečie, že sme v bezpečí a že sme chránení. Tiež ide o to, že úspech je viditeľný a neúspech, a teda neúspech a večnosť je neviditeľná. A písmo nám ukazuje, že svet viery je svet neviditeľný. Má sa prejavovať vo viditeľnom svete, zase nesmieme to urobiť akúsi dichotómiu, ktorá rozdelí svet na viditeľné a neviditeľné a teraz o viditeľnom mi je jedno, čo sa deje a ide mi len o neviditeľný. To je nesprávna dichotómia. Ale primárny význam v mojom živote musí mať to, čo je večné a to, čo je večné, je neviditeľné. Aj Boh je neviditeľný, moja duša je neviditeľná, ja neviem, bytosti, ktoré mi pomáhajú, ako, ktorých Boh poslal, ako povedzme anielov, tie sú neviditeľné. To znamená, veľa tých realít, ktoré ma čakajú po vzkriesení, po smrti a vzkriesení, sú neviditeľné a Ježiš prišiel na to, aby ma práve na tieto reality naviazal, či smieril ma s nimi a napojil. A preto hovorí, že daj pozor na to, aby si sa príliš netešil z toho, čo tu máš úspech, už či je to ekonomicky, alebo tie vyháňanie démonov, čo oni mali, fyzicky videli, že sa niečo deje. Lebo toto je nievečné. Za jedno môžeš mať niečo iné ako úspech o chvíľu, ale aj keby si to mal celý život, aj tak to nie je večné. Takže Ježiš chce, aby sme boli napojení na to, čo je večné a mali bezpečie v našej radosti a neboli ohrození tým, že budeme raz radostní, raz v depkavi,